Vážení priatelia, pokus číslo 2, prvýkrát som to nedala. Ivana, ďakujem, si super. Dogrcam sa z toho piva. Idem na to. Dobre. Nominujem teba, Marcela Macik-Solišová. To dáš. Druhú nominujem Aňu Tvrdú. Tá tiež. Ty chceš tiež byť nominovaná? Tak ako tretiu nominujem Terku Stehlovú, lebo do nej vkladám svoje nádeje. Bolo to super, tak vám ďakujem.